sa modliť, ak chceš. Láskavý nebeský Otče, prichádzame pred Tvoju svätú tvár s veľkým poďakovaním za tento deň. Ďakujeme Ti, Pane, že sme sa zase po dlhšej dobe pripojiť a že si môžeme prebrať novú etapu, nové kapitoly zase. Ďakujeme Ti za to. Ale zároveň ťa chceme poprosiť aj, aby si nám otvoril srdcia, aby duch Tvoj vlád v našich srdciach v tom smysle, aby sme to všetko vedeli pochopiť, aby sme to vedeli nie len, že pochopiť, ale vstrebať do našich srdc a takto aj žili. Prosíme ťa aj za našich blízkych, všetkých tých, ktorí s nami žijú, aby sme mohli byť aj my takým trochu príkladom a svetlom a aby sme im vedeli o veci rozprávať zrozumiteľne, tak ako sa snaží tvoj služobník Pavol hovoriť zrozumiteľne o týchto veciach, aby to nebolo. Tak ťa veľmi o toto veľmi prosíme, aby sa s nami zblížili títo ľudia. Takisto ťa prosíme za tých, ktorí